polymorfizmus, enkapsulácia, separation of concerns. To sú len niektoré zo slov a fráz, ktoré nebudem používať v týchto videách. Ja nebudem o nich hovoriť, môžete sa dočítať v knižkách, je 4000 ďalších tutoriálov, ktoré vám ich vysvetlia alebo sa pokúsia vysvetliť, pretože problém s týmito teoretickými konceptami je, že každý si ich zadefinuje trošku inak a potom nikto sa nevie dohodnúť, že ako si vlastne základné stavebné kamene OOP má vyložiť, ale to je vedľajšie. Ja sa vám pokúsim jednoducho vysvetliť, že o čo v OOP, v objektovo orientovanom programovaní ide. A ako sa to používa a na čo to je a skúsim vynechať čo možno najviac komplikovaných a múdroznejúcich výrazov a definícií. Kto ich chce, je miliarda ďalších zdrojov na také niečo. A teraz kade aký ťažkí profesionáli a skúsení programátori a veľkí teoretici sa so mnou budú hádať a budú hovoriť, že to vysvetľujem zle a amatérsky a ja poviem nech. Nech si hovoria. Možno majú pravdu, možno sú lepší programátori než ja. Ale fuck it. My začíname a ja chcem vysvetliť koncept OOP tak, aby začiatočníci pochopili, o čo v tom ide. A že možno preskočím nejaké veci a že moje definície nebudú podľa príručky a že vyložím vysvetlím len zo pár vecí, koho to zaujíma. Ja chcem, aby ste tomu rozumeli. Nie, aby ste sa vyznali v komplikovaných slovách a honili si nad definíciami. A ja rovno hovorím, že toto nebude hlboký rozbor OOP problematiky to by sa dali spraviť tri ďalšie kurzy. Hej, ja chcem vysvetliť pár vecí. Že to bude taký rýchly prelet OOP základmi, tak tiesne nad hladinou, že vás ošpliecha pár vedomostí, možno trošku, trošku vás ofrkam, trocha vás ostriekam, to tváre a náhruď. Objektovo orientované programovanie je o objektoch. Haha, oklamal som vás, nie je. V PAPčku je o triedach podľa ktorých sa vytvárajú objekty. A OOP je len jeden zo spôsobov, ako písať kód. A on sa snaží brať si príklad z reálneho sveta, kde každá vec, o ktorej sa rozprávame, má nejaké vlastnosti, ale má tiež nejaké schopnosti. V jednoduchosti pre každú vec, ktorú chceme popisovať v našej aplikácii, si vyrobíme triedu a trieda hovorí, aké vlastnosti a schopnosti bude mať každý objekt, ktorý sa vyrobí podľa tejto triedy, ktorý do tejto triedy bude spadať. Čiže trieda je taký nákres, že toto budú objekty mať, takéto hodnoty budú mať. Toto je obrázok, ktorý môj kamarát Blade raz nakreslil pastelkami. <laughs> Programovací jazyk v tomto prípade je niečo na štýl C++, ale to je jedno. aj dôležité je, že tu máme triedu PES. Trieda PES je len nejaká taká idea, Vieme, že existuje nejaký pes, ale len veľmi všeobecne. A veľmi všeobecne povieme, že každý pes môže mať meno, to je jeho vlastnosť, jeho atribút a taktiež môže štekať, čo je jeho schopnosť, vec, ktorú vie spraviť. Že to je trieda pes, sú to všeobecné pravidlá pre každého psa, kdežto potom objekt je nejaký konkrétny hotový pes. Trieda je iba taká idea. Objekt je konkrétny pes. Tento konkrétny pes sa volá Dunčo. Tento konkrétny pes sa volá Karič. Obaja sú vyrobení podľa triedy pes a obaja vedia štekať. Či trieda je ako plán. Keď vo fabrike vyrobáte auto, máte tie nákresy, aj tie plány, ktoré sú vždy zásadne na modrom papieri no, vo filmoch. Máte plán, ako má vyzerať auto a čo všetko musí spĺňať. No, to je taký všeobecný plán, že to auto bude mať nejakú farbu, bude mať nejaký motor. Bude mať istý počet dverí, to sú jeho vlastnosti. Môže pridať, môže zabrzdiť, to sú jeho schopnosti. Tieto sú vymenované v triede všeobecne. Trieda je ten plán. Objekt je potom každé konkrétne auto, ktoré z fabriky vyleze. Toto konkrétne auto je červené, má dvoje dvere a jedna jednotkový benzínový motor. Toto konkrétne auto je čierne, má štvoro dverí, dvojlitrový dízel a ja nerozumiem auta. Môj pes je typu Labrador, má čiernu farbu a váhu 150 kg a vieš tiekať. Tvoj pes je typu čivavá alebo podobná chujovina, má farbu sklamania, váhu 150 slz a vie tekať, aj keď v jeho prípade je to veľmi otázne. Sú vyrobené podľa tej istej kostry, podľa tej istej triedy, ale každý z nich je iný, každý z nich je svojský. Každý konkrétny pes, ktorý je vyrobený podľa triedy, rovnako všetky ostatné objekty, každý konkrétny objekt, ktorý je vyrobený podľa triedy, sa nazýva inštancia triedy. Pretože programátori sú idioti, ktorí milujú veľké slova a potom si myslia, že sú lepší ľudia, pretože si ich dokázali zapamätať, ale nie sú. <laughs> Inštancia, aby si sa neposral. Že keby chcem vidieť, ako by to CCA vyzeralo. Keby si chcem spraviť novú triedu, poviem, že trieda pes a vymenujem, aké vlastnosti bude mať každý pes. Bude mať vlastnosť meno, povedzme, že to prednastavím na nejakú hodnotu. Hop. A bude mať vlastnosť váha a povedzme, že to prenastavím tiež na nejakú hodnotu. Takže teraz mám plán pre psa a keď chcem získať to meno alebo tú váhu, no musím si spraviť konkrétneho psa. Dunčo bude nový podľa vzoru pes. Takže Dunčo je vyrobený podľa vzoru dog a teraz si môžem vypýtať jeho meno. Dunčo name. Jo? Takže objekty majú vlastnosti, ktoré sa ho týkajú, to sú premenné a taktiež majú schopnosti, ktoré sa otýkajú. A to sú funkcie. A v tomto prípade povedzme, že poviem, že pes môže štekať. Keď pes zašteká, spraví to woof, woof A teraz keď poviem, že hej, Dunčo, štekaj. Woof A Ok, ja som si to reštartoval, toto automatické reloadovanie. A už sa mi tento vardump vyfarbuje tak, ako by sa malo. Toto spôsobuje x-debug. Anyway, dôležité je, že máme triedu, v nej máme nejaké vlastnosti a nejaké schopnosti. Tieto schopnosti sú funkcie, ale keď sú funkcie uväznené vo vnútri nejaké triedy, hovoríme im metódy. Keď sú nalepené na objekt, hovoríme im metódy. A my z bežného procedurálneho programovania poznáme premenné funkcie, ktoré sú tak náhodne roztrúsené hore dole po programe. K ničomu nepatria, len existujú v priestore, sú ako hračky rozsypané na koberci. OOP sa nám snaží dať tomu štruktúru, kde my tu máme napísané premenná na name, ale premenná na name ako taká sama o sebe neexistuje. Žiadna premenná na name v globálnom priestore neexistuje. Ale existuje premenná na name vo vnútri každého jedného psa, ktorý si vyrobíme. Meno neexistuje, ale každý pes má svoje meno. To znamená, že pre každý objekt si my vieme vytvoriť premenné s tým istým názvom, ale každá z nich drží hodnoty, ktoré stýkajú toho konkrétneho psa. Rovnako žiadna funkcia bark, štek, neexistuje. Len tak v priestore. Pretože to je nezmysel. Nie všetko dokáže štekať, hej? ale každý pes môže štekať, takže iba pre psov budeme evidovať a používať túto funkciu. Ak máme premenné alebo funkcie, ktoré nejakým spôsobom patria k sebe, tak ich zlúčime. Napríklad do triedy. Je on napríklad taká funkcia, že pridaj nedáva zmysel. Ako všeobecná funkcia. Nie všetky veci môžu pridávať. A napríklad v takom aute dáva veľký zmysel. Auto môže pridať. Alebo teta za pultom, čo mi dáva obed, tá mi tiež môže pridať, keď chcem viacej. To znamená, že pre tredu auto môžeme vyrobiť funkciu pridaj. Aj pre tredu teta môžeme vyrobiť funkciu pridaj s tým istým názvom, ale obe z nich budú robiť úplne inú vec. Ale obe môžu existovať, aj keď mám rovnaký názov, pretože patria danej triede. Tým pádom patria každému objektu, ktorý podľa nej vyrobíme. Čiže OOP nám dáva spôsob, ako môžeme odizolovať funkcie s rovnakým názvom od seba a ako môžeme funkcie, ktoré sa týkajú tagov, zlúčiť pod jednu strechu. Takže my v OOP zoberieme všetky premene a všetky funkcie, ktoré sa týkajú jednej veci a obalíme ich do také bubliny. Veci, ktoré sebe patria, dáme k sebe do triedy. Keby máme triedu nákupný košík, ten má vlastnosť, že počet predmetov v košíku. A má vlastnosť, že výsledná suma. A má schopnosť, že pridať do košíka. To všetko by sme si mohli vyrobiť ako obyčajné premenné a obyčajné funkcie, ale premenná suma a premenná počet predmetov sa týkajú práve a presne košíka. Preto ich nenecháme len tak plávať v priestore. Ale vyrobíme si košík a tieto premenné, ktoré sa týkajú iba košíka, umiestníme doň. Rovnako pridať do košíka by mohlo ísť ísť ako funkcia, ale táto funkcia ako z názvu vyplýva sa znova týka iba košíka. Preto ju umestníme do košíka. A rovnako tam by sme mohli mať funkciu vynuluj košík, odober z košíka, prepočítaj sumu a teď. Teda. Takže OOP je spôsob ako súvisiace premenné a funkcie zgrupiť pod jednu strechu. Tie vlastnosti, o ktorých hovorím, sú premenné. V angličtine sa im hovorí, že atribúty. Tie schopnosti, o ktorých hovorím, sú funkcie ale keď nejakú funkciu spúšťam z objektu, keď táto funkcia štek je nalepená na objekt dunčo, hovorím je metóda. Ale sú to vlastnosti a sú to schopnosti, ktoré patria k sebe a preto ich zlúčime do triedy. Táto trieda potom reálne nemá premennú name, premennú weight a funkciu bark. Ona iba hovorí, že každý objekt, ktorý vytvorím podľa tej triedy, bude tieto premenné mať. Trieda je iba plán, tam nič nie je reálne uložené. Trieda iba hovorí, že tieto veci sa skopírujú do každého objektu. Čiže každý pes, ktorého si vytvorím, má vlastné meno, vlastnú váhu, vlastnú premenu štek. Trieda nemá nič, iba objekty majú tie veci. Táto naša trieda dog nemá veľký zmysel, pretože... A trieda má byť všeobecná. Ale ja som priamo do dne napísal, že každý pes sa bude volať Beres. Čo je chujovina, keby si urobil ďalšieho psa. Karič, tiež bude to nový pes a nechám si vypísať jeho name. Tak mi to tiež napíše, že aj jeho name je BDS, čo je sprostosť, pretože my chceme mať možnosť podľa tohoto plánu vytvárať rôznych úplne odlišných psov. Medzi tými to zatiaľ nie je rozdiel, čo je nezmysel a opravíme si to na budúce. Ja som jablko brm. Lepšie.